PMax alebo Performance Max je najviac používaný typ kampane v Google Ads a zároveň je to aj najmenej pochopený typ kampane. V jednoduchosti Performance Max alebo PMax je automatizovaná kampaň. Táto kampaň kombinuje viacero kampaní v jednej. V prvom rade search, teda kampaň vo vyhľadávaní, po druhé display, po tretie YouTube ako video, po štvrté discover a ešte kampaň v Gmaili a takisto umiestnenia shopping. Teda Performance Max je 6 v jednom. Taká stručná definícia v jednej vete. PMax je jedna jediná kampaň, ktorá beží naprieč celým Google ekosystémom. Prečo ale Google tento typ kampane tak tlačí? No v prvom rade je to menej manuálnej práce. V druhom rade sa viac spoliehame na Google systém a na jeho automatizáciu. Google chce mať nad všetkým kontrolu a chce od nás dáta a konverzie. Celá pointa Performance Maxu zo strany Google je viac kontroly na strane Google, menej na strane človeka, marketéra alebo kohokoľvek, kto sa venuje kampaniám Google Ads. V praxi to funguje tak, že čím viac kvalitných dát máte, tým lepšie vám Performance Max bude fungovať. Logika je v kombinácii tých dát, ktoré my tomu Google poskytujeme. Teda máme tu nejaké dáta z vášho webu, konverzie, signály publik a takisto kreatívy, ktoré vy do PMax zadáte. No a potom to Google všetko testuje, kombinuje a optimalizuje. A takto všetko mieša a namiesto gulášu máte PMax. PMax má hlavne zmysel pre e-shopy, pre biznisy s dostatkom konverzií a biznisy s jasným cieľom. O tom, ako si stanoviť smart cieľ, bude jedno z ďalších videí, preto nezabudnite kanál odoberať. PMax sa najlepšie optimalizuje na nejaký výkon. To znamená, že si do neho priamo viete zadať napríklad, že cielite na množstvo konverzií alebo hodnotu konverzií. A takisto si viete obmedzovať napríklad ROAS alebo PNO. Keď nevieš, čo je to ROAS alebo PNO, v pôlke online podnikania máme týmto skratkám venovaný celý diel, takže určite ho nájdeš. A naopak, kedy PMax nedáva zmysel, keď ide o nový účet, ktorý má málo dát a je pri ňom potreba detailnej kontroly. Vtedy je lepšie mať zapnuté jednoduché search kampane vo vyhľadávaní alebo klasické shopping kampane. Ak máte spustenú PMax kampaň, potom najčastejšie chyby, prečo vám nefungujú, môžu byť v textáciách, kreatíve ako takej, to znamená obrázky, videá, alebo v nekvalitných dátach, prípadne tom, že máte málo dát. Zapnutie PMax proste neznamená stlačenie zázračného tlačidla, že teraz vám bude všetko úžasne fungovať. Takže taký súhrn. PMax najviac pracuje s automatizáciou. K tomuto potrebuje veľa a dobrých dát. A je úplne OK, keď ju nechcete spustiť, PMax proste nie je pre každého. Môžete namiesto toho spustiť klasické searchové alebo shoppingové kampane. Ak chceš vidieť detálne, ako takúto PMax nastaviť, pozývam ťa na naše Hero, odkaz je v popise videa. Ako vždy, mojou mzdou sú vaše lajky a komentáre, takže sa teším na akékoľvek reakcie, na akúkoľvek spätnú väzbu. Dovidenia na budúce.